Plochodrážna sezóna sa začala v Žarnovici nedeľnými pretekmi Slovensko proti Českej republike. Aj keď chýbali dvaja lídri, za Česko Jozef Franc a za Slovákov Maťo Vaculík, preteky mali veľmi vyrovnaný priebeh aj úroveň. Myslím, že i bez tých dvou sme tady predvedli super závody a divákom sa to muselo líbiť, takže super. Takže si pyšný na svoj tým? No velice, velice. Maťo veru mal byť na koho hrdý. Slováci v nedeľu skončili pred Čechmi so 7-bodovým náskokom 47-40. Až do 7. jazdy boli preteky veľmi vyrovnané a každá sa končila remízou. Vo 8. jazde to konečne prelomil Fritz Wallner s Martinom Málekom, ktorí priniesli pre slovenský tým 5 bodov. Potom už bodový náskok Slovákov Češi nedohnali. Som rád, že sme Čechov porazili. Perfektné výkony predviedol Maťo Málek, ako sme videli, dobre zajazdil Gavenda, som rád, ale že dobrý výsledok urobili aj naši odchovanci, to znamená Paťo Búry a Miško Tomka. Jazdy sú čím ďalej konsolidovanejšie, bezpečnejšie, rýchlejšie, bodujú, takže čo si chceme viacej prijať. Myslím, že tá dráha je parádna, závodivá, chalani si fakt skutočne dobre zajazdili, diváci si prišli na svoje. Sme radi, že aj napriek takej menšej priazni počasia, takého smoklenia, takého anglického počasia, si pomerne veľa divákov našlo cestu na štadión a neostali iba pri telke pozerať majstrovstvá sveta v hokeji. A skutočne hnali tých našich chalanov dopredu, no však ja si myslím, že každý z nich zajazdil nejaké to svoje maximum a to, čo mohol, a som veľmi rád, že sme nakoniec aj vyhrali. Celé preteky, aj keď len z vozíčka, sledoval náš zranený Adam Čarada, ktorému sa jeho zlomenina síce hojí dobre, ale pomaly. Uvidíme, ako sa tako zrastie, ako bude, ale tak myslím, že zvolá, kedy v septembri by som mohol nastúpiť už. Uvidíme. A ako sa ti pozerá tuto na tvojich kolegov z depa? No nie, bohuje, ak už ma trká, tak by som išiel s nimi zajazdiť, ale tak musím vydržať, no. Len ak sa to zrastie, inak už môžem ísť, lebo už nevydržím, ty kokos. Takže ti to chýba. Brutálne. Sem jasnil, ale to jazdím. Speedway klub má čo do výchovy mladých jazdcov dobre našliapnuté. Aj v týchto pretekoch sa mimo súťaž predviedli naši mladí amatéri. Ako vidíte, aj teraz sme museli prizvať jazdcov z iných krajín, aby za nás jazdili. No a už si prajeme len, aby sme mali kompletný manšaft zo slovenského týmu, zo slovenských jazdcov. Už máte aj nejakých vyhliadnutých? No, ako sme videli, dvaja jazdia, tretí Adam Čarada je zranený, ale pripravujeme ďalších, ako je Janko Mihárik, ako je teraz začali ďalší dvaja noví, jeden Žarnovicán Štefanka a jeden z Levíc, Jakub, ktorý sa aj ukázal s Dávidom v tých jazdách v preteku medzi rozjazdami. Takže pevne dúfam, že z nich niečo bude a vychováme dobrých jazdcov. 62. plochodrážna sezóna bola teda úspešne otvorená a to bolo vlastne takou malou predprípravou na veľké preteky už koncom tohto mesiaca. A síce semifinále majstrovstiev sveta juniorov, ktoré sa uskutočnia poslednú májovú sobotu.